Ahojte, čaute, zdravím vás, ja som Rino a vítam vás pri ďalšom dieli Airdroidoviek. Tentokrát to nebude žiadna herná novinka za tento týždeň, ale budú to 4 hry, ktoré sa pokúsim zostrihať do takých najlepších momentov. Hneď takto na začiatok by som chcel privítať všetkých nových odberateľov, pretože nás je už vyše 600, čo je úplne neuveriteľné číslo, takže vítajte. Dúfam, že sa tu budete skvelo baviť a že tu ostanete na veky vekov. Úplne ako ja môžem jedným prstom hrať, takže ideme na to. 3, 2, 1, štart. Už dve hviezdy, úplne úžasní sme ľudia. Poďme, to dáme 3 hviezdy, jak nič. Nevadí, ale dali sme skóre 227 a 3 hviezdy, new best skóre. Vidíte to? A viete, prečo som dal také skóre? Pretože som úplne luxusný hudobník. Tá harmonická hudba, ktorá sa liala do našich uší. Dúfam, že ste nevykrvácali z uší, pretože toto bolo úplne hrozné. A teraz skúsim ísť takto po slepiačky. No, aj jednotka je číslo a umiestnili sme sa prvý v tabulke s 0 hviezdami, ale best. Som best ako prvý, chápete? Nie? Nevadí, ideme na ďalšiu hru. Ako ďalšiu hru tu máme niečo pre motorkárov, niečo pre závodníkov a budeme súťažiť v hre Speedway Challenge. No a musíme si dať teraz akože single player, play, budeme hrať doma, pretože my sme tu doma. Vyberte, hej? Stop? Dobre, takže vyberáme si túto trať. Prečo nie však? Všetko je tu easy a všetko je tu fajn. Všetko je tu super a preto som tu ja. Ne. A už ideme. Moje ucho, práve som hluchol. Hej, kam ideš, chlape? To čo je za chujovinu táto hra? Trošku pokosíme trávnik, pretože videl som, že majú trošku problémy s trávnikom, tak som pokosil. Jaj, chápem. Nechápem. Pozor, teraz robíš zvláštnu kľúčku, ktorú nikto nechápe. A gól! Čože, on prešiel cez bránu. Ja to ako fakt nerozumiem, ako toto. Ako sa to ovláda, mi niekto vysvetlite, prosím vás, pretože ja osprostím pri tejto hre. Nehňuj ma. A to musí nejak ísť. Mám pocit, že to nejde. Ketchup. Pozrite sa na to, aké to úplne to. Ej, aký som ja šprinter, pozrite ako kľúčkem a diamanty berem. Úplne skvelá hra toto je. Jaj. Pozrite sa teraz na to, pozrite ako úplne bežím. Beriem diamondy, kamo, to sú diamondy. Čo ti dáva, tam už bolo úplne čiernota čierna. Ako keď zavrite oči, tak máte čiernotu. Dosiahol som svetlo, počkajte, teraz si dáme challenge. Tak nič. Skúsime to so zavretými očami. Čo ti dáva? 3 so zavretými očami? Dobre. Musím si ešte otočiť ten mobil, ešte mi aj kážu, ako si mám otočiť mobil. Ako, Rino, tak toto nebude zdržať ten mobil, musím si otočiť, vieš? Click to jump, ale nechcem skočiť, ja chcem bežať, ako gogo run, tak nebudem hľadom skákať, nie? Budem gogo click to run, takže ja tam mám click to run, vy tam máte click to jump. Hruška. Ej, len takto lížete. Gogo, umrel si práve. Prepač. Odiďa. 0. To je skvelé skóre. To je úplne skvelé skóre. Si zapamätajte. 0 hra. Klikni sem. Nekliknem. A to není Gogov skin Minecraftový, takže to je fejková hra. OK, ja dúfam, že ste si tento diel užili, sme práve na konci a ja dúfam, že sa vám tento diel vypáčil. Ak áno, určite nezabudnite zanechať like, napíšte nejaký pekný komentárik a môžete toto videjko taktiež zdieľať. Určite sa nezabudnite pozrieť na facebookovú stránku, kde dávam príspevky jedna radosť, jedna báseň, jedna dolina, háj a aj priehrada. A určite nezabudnite sledovať môj Instagram, kde dávam vždy pravidelne nové fotky. Pravidelne nové fotky, ale určite môžete dať follow, budem za to veľmi rád. Ďakujem. A určite mi napíšte, čo si myslíte o novej grafike kanálu, lebo je zmenená, je nová, a taktiež o novom outre. Už ste ho videli v predošlom videu, ale to nevadí. OK, zatiaľ sa máte krásne, pozdravujte doma a log out!